Čaute, vítam vás pri ďalšom videi a nakoľko zajtra letím na dovolenku, tak som sa rozhodol dneska, že zopakujem koncept z posledného videa a tým je Ultraloop, lebo potrebujem vedieť, kedy presne skončím, aby som ešte stihol si dobaliť veci a tak ďalej, takže som sa rozhodol pre túto variantu. No dnes nebudeme behať na Devínskej kobyle, ale idem vlastne do Hardgymu do Rače a otepujem taký okruh smerom na Kamzik, tam si vylezem lanovku a potom druhou stranou naspäť do Rače. Príde sa ku mne aj Filip, takže pojeme znovu dvaja a opäť pojeme 10 hodín, takže uvidíme, či vydržíme obidvaja, koľko sa podarí kolečiek, koľko to vyjde kilometrov. Jeden okruh by mal mať nejakých 10 kilometrov, prevýšenie okolo 430-440 metrov. Takže toľko k tomu, poďme na to. Let's go. Toto si kľudne daj, keď chceš. Ja som si aj rožky dneska spravil. Tak, vyrazili sme od Hardgymu a čaká nás prvý 10-kilometrový okruh na Kamzik a naspäť. Let's go. Prvé kolo také zahrievacie, čiže viac menej turistika. Trošku to demotivuje, ale treba pošetriť energiu na neskôr, čiže to musím teraz skľudniť a potom sa vybeháme. Alebo zás len som frajer teraz a uvidíme po pár hodinách, ak budem pičiť, takže tak. Tebe hneď porad 160. 4 km za nami a ideme na lanovku. Potom už to bude pohoda naspäť. No poďme na to. A jak mi bolo fajn, tak lanovka mi trošku zmenila názor. Ale nakoľko už som to tu točil x krát, tak viem, že ten prvý kopec je najhorší. Stačí sa len zabehnúť a bude to v pohode. Prvé kolo lanovky za nami, ideme naspäť do Rače ku gymu. Nakoľko tie koláne sú také dlhé a nemám tým pádom moc plnú vestu, trošku mi skáče aj opasok, tak som sa rozhodol, že skúsim dať jedno kolo teraz bez vesty, takže uvidíme, jak to pôjde. A len tá fľaša tam tak pičovsky poskakuje. A vo veste ti nevadí, keď poskakuje? Čo? Vo veste, keď poskakuje? Ne, tam mi neposkakuje práve. No neviem, akože fľašu keď si tam dám, tak to je na piču, lebo to skáče. Ale chcel som vyskúšať na tom opasku nosiť tie palice, lebo počul som, že sa z toho oškera chrbát. Tak som to chcel skúsiť, že či to bude praktické alebo nie. Uvidím, rozmýšľam, že si podržím fľašku v ruke. Mobil si môžem dať do opasku aj kameru, takže druhú ruku mám voľnú. A uvidíme, no však je to len 10 km, takže keď to bude pičovina, tak proste ďalšie kolo si dám znova vestu. Tak to vyzerá, keď sa beží porádne. Tak vyrážame do druhého kola, práve píplo 10 km, čiže je to o kúsok menej, ale tých výškových je viac o niečo, takže ten lepší prípad. Serus. Musím povedať, že bez tej vesty je to 1:100. Fakt sa cítim jak Pierko, len tá fľaša, že v podstate mám vzadu, tam mi neskače, keď mám palice, čiže je to určite lepšie, ale keď budem potrebovať nabíjačku, tak si budem musieť zobrať aj vestu, ale takto to je bomba. Tak a druhé kolo lanovky pred nami, poďme na to, let's go.
Druhé kolo lanovky za nami, ideme naspäť do Rače, kde už došla voda, takže mi to na tých 5 km asi vychádza na pol litra. Čiže uvidím, ešte si rozmyslím, že či zoberiem vestu, lebo fakt sa dobre beží takto bez nej, ale bez vody to začne byť kritické počasie. Aj keď tá dráha není dlhá, uvidím, keď sa vrátime, že jak na tom budem. Teraz nás čaká necelých 5 naspäť. Je 11:45, takže toto je posledné kolečko, čo stíhame. Ešte gym, potom sa na 3 hodiny zatvára, čiže tam doplním vodu, najem sa a budem musieť zobrať už aj bábel, lebo kamera sa pomaličky vybíja. Tak máme za sebou druhé kolo, 2,5 hodiny, 19,5 km, 907 výškových. Pýtate sa ma často, že či si stopujem aktivitu, aj keď v podstate ste si asi všimli. Neviem, či to je vidno, ale ja už som to aj hovoril. Ono to je také tlačítko, že odpočinok. Mne to iba ráta v podstate dobu odpočinku, ale čo sa týka prevýšenia času, tempa, všetko to stále ráta, ako keby som behal. Čiže nič si neskracujem, nič sa nestopuje, len mi to v podstate potom oddelí vo vyhodnotení aktivity, že koľko som oddychoval. A aspoň mám teda prehľad, no. Chceli by sme sa držať na tých občerstvovačkách, teda toto tak maximálne 10 minút. A už dobehol aj druhý rytier a ideme sa nažrať. Budete začítať pol fľaška vždy? Vieš čo, neviem, teraz si ja tak berem vestu, lebo potrebujem sa zobrať nabíjačku. Ale tak vydržalo mi to tak po lanovku, no. Nie, len už sa budem oteplievať asi, no. Ok, takže idem teraz doplniť sacharidy od Korixu. Ešte elektrolyty, tak to na surovo a rovno do papule. Sa s tým nebudem srať. Určite tu počkáš? Lebo je 11:30 a až od 3:00 sa to otvára. No teraz kolo určite, asi aj možno ďalšie, to keď tak asi odbehnem a po prípade možno to bude to kolo, čo si pôjdeš do obchodu. Ja tam už nemám potom jak dať veci, vieš, to je to. Že si ich buď dám teraz, alebo až potom o 3:00. Či sa ti tu chce, vieš, 3,5 hodiny proste byť. Dobre, daj si ich tam pre istotu, ale teraz tu ešte určite budem, takže teraz ešte ja dotankujem nejaké veci na ďalšiu vlnu. Nie, len veci si tu odložím. Tak, za chvíľku sa vidíme. Tak, štartujem do 3. kola. Filip to musel pustiť, lebo sa rozjebal. Však videli ste. Začalo mu odchádzať koleno a plus ten spodný chrbát, čo mal aj naposledy, keď sme boli spolu. Takže bude ešte chvíľku tam, že ostáva ešte pri gyme, čiže sa ešte vidíme, ale už asi ďalej nepôjde. No. Tieto lúpy sú prekliaté. Druhý lúp a druhýkrát už to proste budem končiť sám. A zdržal som sa na občerstovačke skoro 19 minút. Čiže som sa prezliekal, mal som si napustiť fľašky a tak ďalej. Ono ten PCX je najlepšie si predtým niekde rozmiešať a potom do fľaše, lebo ťažšie sa to rozpúšťa. Takže tak, no. Tie občerstvovačky vždy zdržujú, pokiaľ nemáš niekoho, kto ti to čapuje a musíš sa obslúžiť sám. Tak, 3. kolo lanovky za mnou a vraciam sa naspäť zase do hard gymu. Vodu už skoro nemám, čiže každým kolom rýchlejšie to miniam, takže asi vestu budem musieť nehať. 4 hodiny za mnou, čiže ešte jedna a budem v polovici. Ide to rýchlo. Tak, 4. kolo za mnou, 4 hodiny 13 minút, 29,5 km a 1353 výškových. Dobre, 21 minút som zabil teraz, vymenil som si vody, pokecal som ešte s Filipom a ja pokračujem teda do 4. kola. Poďme na to, let's go. 5 hodín za mnou, čiže som presne v polovici.
A som zas tu, 4. kolo lanovky predo mnou. Čistá pánvica. Opäť. Schádzam už tuto dole, von z lesa a pôjdem si teraz nakúpiť nejaké ovocie. Vyrážam do 5. kola z hardgymu, zdržal som sa 20 minút. Som aj čakal, že ich niekde po ceste nájdem, takže super, to čo som stratil, možno ešte za tie, rátam, že asi 2 kolečka, čo stihnem, tak možno ešte nájdem. Čo si dám? Na to, že tieto úseky poznám lepšie ako tam na Devinskej Kobyle a okolí, tak vôbec ma toto tak nedojebáva, že idem 5. kolo, akože neporovnávam kolo ako kolo, keďže tam bola dlhšia tá trasa a bolo teplejšie, ale neviem, cítim sa fajn, ale to je zas len pohľad teraz na tú vec, hej. Predošlé kolo si pamätám, že som bol vysušený a unavený, takže halus. Jak sa to proste mení. Úplne to dokážeš otočiť, ty kokos. O 180 stupňov. No ja som si oddychol, najedol som sa a úplne je fajn. Akože rozbitý som, hej, ale to už tak beriem s rezervou. Teraz som hovoril, ako sa mi ide dobre. To môže byť maximálne 10 minút dozadu. Fú, a čím som bližšie k gymu, tým viac zo mňa ubúda. Hovorím, to sa dokáže takto otočiť behom ani ne hodiny, ale behom minút. Ale nevadí, dojdem do gymu, tam sa skladím, natankujem. Čo si mrdá, tak toto je bomba. Ty kokos. To je fakt super. Toto som potreboval. Kokos, normálne mi je zima. To je bomba. Rýchle skladenie a môžeme ísť do 6. kola. Tak, schladil som sa, doplnil zásoby a vyrážam do 6. kola. Let's go. Nakoľko mi to vychádza tak, že toto je posledné kolo, ale ešte tam možno ostane nejaká časová rezerva, najmä pár minút. Nechcem to stopnúť skôr, to vôbec. Misia musí byť dokončená. A vymyslel som to tak, že otočím lanovku dvakrát. No dobre, som tu po 6. krát a idem hore, dole, hore a potom už do cieľa. Nechce sa mi kokos, ale už som fakt pri konci, takže musím to zvládnuť. Let's go. Tak, mám to 6. krát za sebou. Skočím ešte rýchlo do bufetu, po kofolu, nech mi doplňa vodu a potom sa vrátim to zliezť, vyliezť ešte raz a potom koniec. Späť do hardgymu.
Dobre, zdržal som sa v bufete asi 5 minút. No a idem na to. Posledný krát lanovka dneska. Wow! Dobre, no tento zbeh bol šťavnatý. Idem posledný 7 krát dnes hore a potom už len do Rače. Tak poďme na to. Tak práve mi píplo 10 hodín a už ma čakajú asi posledné 4 km. Cieľ už predo mnou, konečne. Tak a mám to za sebou 64 km, niečo cez 2900 výškových, vyšlo to na 6 okruhov, z toho posledný okruh som teda dal 2-krát lanovku, čiže lanovka 7-krát, aby to bolo 10 hodín a je to nejakých 10-20 dačo a toľko k tomu, takže zajtra ráno letím do Barcelony, teším sa, lebo videl som, že sú tam tiež kopce, takže skúsim tam niečo pobehať. No a vidíme sa pri ďalšej misii. Zatiaľ čaute.